Dobrý deň, pozdravujeme zo srbského Belehradu, kde sme prijali pozvanie na medzikontinentálnu konzervatívnu konferenciu v rámci rozširovania našich medzinárodných vzťahov. V rámci tejto konferencie nadväzujeme lepšie vzťahy nielen so srbskou stranou, ale takisto aj s ostatnými vlasteneckými stranami v rámci celej Európy. Musím zdôrazniť, že toto podujatie organizuje Srbská národná strana, s ktorou máme veľmi dobré politické vzťahy. A okrem našich srbských partnerov tu boli aj rakúski partneri z FPÖ, z nemeckého AfD, od Francúzska to bola strana Marine Le Pen, od belgických tam boli Vlaams Belang a takisto krídlo republikánskej strany, ktoré s nami zdieľa rovnaké názory, napríklad na vojnu na Ukrajine alebo na tradičné hodnoty. Samozrejme, s našimi európskymi partnermi sme riešili aj spoločný postup do eurovolieb s cieľom vytvoriť spoločný blok, ktorý zastaví liberalizmus. Na Slovensku sa už vládu podarilo vymeniť. Súčasné vládne strany získali od občanov silný mandát a my pevne veríme, že zotrvajú v presadzovaní vlasteneckých hodnôt. Teraz je však čas otočiť situáciu aj v Bruseli. A práve hnutie Republika má na to najlepšie predpoklady, najlepšie kontakty a najlepšie skúsenosti. Držme si palce.